možno taká štatistika hovorí, že okolo štvrtiny všetkých inštalácií nie sú keď zákazník niečo vyhľadával v App Store, mm. ale že tam nejako browsoval, objavoval, hľadal niečo nové, alebo mu ten App Store niečo odporúčil na základe toho, čo už užívateľ má v telefóne. Mm -hmm. Marketing obedu, 30 minút do marketingu od marketingovej agentúry Pasta Máte mobilnú aplikáciu? Určite chcete, aby ju používalo čo najviac ľudí. Ako ju však ale dostať na prvé priečky, keď ľudia vyhľadávajú apky v Apple App Store a Google Play? O tom, čo je to App Store Optimization alebo optimalizácia vyhľadávačov pre aplikácie alebo skratenie ASO sa dnes budem rozprávať s Romanom Pavlenom zo Sajdžiku. Roman vedie e-commerce a marketing vo firme, ktorej hlavným produktom je navigácia Sajdžik a s ASO majú asi najviac skúseností na Slovensku. Aký je rozdiel medzi SEO a ASO a aké sú best practices pre ASO? O tom sa dnes budem rozprávať s Romanom. Moje meno je Katarína Duníková a som konzultantka Basta Digital. Roman, vítaj v relácii Marketing Obedu. Ahojte, ďakujem pekne za pozvanie. V prvom rade uh, ideme sa rozprávať o apkách a o SEO v apkách, uh -huh. ale ono sa to v podstate volá inak, volá sa to App Store Optimization. A uh -huh. Možno keby si nám povedal, čo to je alebo aký je rozdiel? medzi ASO a SEO. Uh -huh. Jasné, ahojte ešte raz teda. Uh, ako asi všetci viete, tak SEO je optimalizácia pre vyhľadávače, hlavne Google vyhľadávač a veľmi podobne niečo existuje aj pre apky postupne sa, ako sa ten App store trh rozvíjal, tak sa vyvinula špeciálna kategória, ktorá je veľmi podobne orientovaná na optimalizáciu na vyhľadávače v Google Play a Web Store. A sú ešte nejaké iné ďalšie vyhľadávače? Sú aj iné App Store, ktoré sú významne menšie. Kedy si tu bol pokus nejakých Huawei, Samsung, mali vlastné story. Na Android existuje dokonca desiatky rôznych App Store, ale že žiadny nie je taký dominantný. Mm. Takže by som povedal, že ten Google Play a App Store tvoria spolu naozaj takmer 100% trhu. Takže optimalizácia na tieto dva vyhľadávače. Ale čo možno dobre povedať, takisto ako SEO nie iba o vyhľadávaní, ale je to širší pojem, tak je to ASO, ako keby je v zásade nie iba o vyhľadávaní, ale aj, ja by som to nazval, že je to optimalizácia na, na celkovo na App Store. taká štatistika hovorí, že okolo štvrtiny všetkých inštalácií nie sú keď zákazník niečo vyhľadával v webstore, mm. ale že tam nejako browsoval, objavoval, hľadal niečo nové, alebo mu ten webstore niečo odporúčil na základe toho, čo už užívateľ má v telefóne. Mm. Takže keby toto všetko pre mňa je optimaliz aso, aso optimalizácia. Mm. Možno také tie dva základné cieľe, čo by som povedal, že ako sa na to my pozeráme, je, že nejaký taký ten prvý cieľ je získať čo najväčšiu vizibilitu tej vašej aplikácii v webstore. A nejaká tá druhá časť, na ktorú sa zameriavame neskôr, je nejaká konverzia. Takže z tých všetkých impresí, ktoré dokážeme získať, čo urobiť preto, aby na konci tých inštalácií bolo čo najviac. OK, čiže ako, keď si predstavím SEO, vyhľadávač, uh, najskôr sa snažím dostať čo najvyššie, uh -huh. na, na najvyššiu priečku, uh -huh. aby uh, si ma ľudia všimli Myslím a potom tak. druhý krok je, aby vôbec klikli a urobili tú konverziu, ktorú chcem. Takže vlastne úplne to isté sa deje. Áno, principiálne to je rovnaké, sú tam tie špecifiká pre apky a preto sa to volá ASO, aj tu špeciálna disciplína, ktorým sa ľudia venujú. OK, tak rovno nám môžeš povedať tie faktory, že v čom, čom sa to líši. Ja. ja možno ešte poviem na úvod, akože keď sa o tom bavíme, že že ako keby my v Sajdžiku sa tejto téme venujeme dlho. Že Sajdžik vznikol naozaj, že už má dlhú históriu za sebou a tie prvé Sajdžikové apky na App Store boli ešte predtým, možno ako vzniklo ASO, taký pojem vtedy ešte neexistoval. Mm -hmm. a pre tých, čo možno nevedia, tak Sajdžik bola prvá navigácia vôbec v App Store -e, a tesne druhé, nám ušlo druhé miesto v Google Play. Takže postupne ako vôbec niečo ako ASUS vzniklo, my sme mali to šťastie, že sme pri tom všetkom boli, celú tú históriu sme si prešli a postupne sme sa naozaj prispôsobovali, ako sa tie mechanizmy, mechanizmy menili. Uh -huh. a pýtala si sa na to, že ktoré sú tie hlavné faktory. Takže keď sem, ak sme sa bavili o tej viditeľnosti, naozaj najdôležitejšia vec je, aby, aby ste boli nájditeľní, to znamená, že je to, začína to od, tým, s tými keywordami, uh -huh. naozaj treba si vybrať správne keywordy, umiestniť ich na správne miesto v každom tom App Store to funguje troška inak, ale v zásade obe dva tie App story majú spoločné, že ak máte nejaké dôležité kľúčové slova, ktoré máte pocit, že vás živia alebo že vás budú živiť, mm -hmm. treba ich dať hlavne do nadpisu. To je najdôležitejšie miesto, kam tie slova umiestniť. A samozrejme, App story na to zareagovali tak, že neumožňujú dať nekonečne dlhý názov aplikácie, mm. sú tam nejaké limity, najprv to bolo 80, potom 50, teraz to je 30 znakov. 30 znakov? 30 znakov. Takže vlastne keď sa aj pozriete na to, ako to v tom apstore vyzerá, tak väčšina tých, navigá... väčšina tých aplikácií naozaj vyzerá tak, že typicky prvé slovo je názov toho brandu mm -hmm. a potom tie zvyšné všetky písmenká sa snažia... kategóriu využiť na to, aby tam nar... natlačili čo najviac kľúčových <laughs> slov. Napríklad teda príklad zo Sajiku. v našej aplikácii sa volá Sajik GPS Navigation and Maps. Uh -huh. A nájsť tie tri slova, ktoré sa tam zmestia, ktoré nám nosia najviac trafiku a najviac konverzií, tak to bolo to vlastne, čo sme si celý museli prejsť. Aj to nejako testujete ešte v čase, Časná. či už? Jasné, našťastie, ak sa tie epstory vyvíjajú, tak prichádzajú aj s nástrojmi, ako sa dajú robiť AB testy. Uh -huh. Takže dá sa všetko toto otestovať, môžete testovať rôzne názvy, rôzne screenshoty, rôzne popisky a vidíte aj po nejakom čase, keď sa to nazberajú relevantné dáta, aký to má dopad na, na tie vaše metriky. Aby som sa tu k tej otázke, a takže vlastne, aby ste boli nájditeľní, dôležité je mať zozberané kľúčové slova. Uh -huh. Veľmi Dôležité miesto je nadpis. V App Store existuje niečo ako podnadpis. V Google Play má také druhé dôležité miesto, ktoré sa volá Short Description. Uh -huh. Toto sú miesta, kam tie kľúčové slova treba dať. Ešte možno, ak hovorím o tých odlišnostiach. V App Store existuje aj také miesto, sa to volá také metadata, skôr, že to zákazník nevidí, ale je tam akoby 100 znakové zase miesto, kde môžete natlačiť všetky zvyšné kľúčové slova, ktoré sa vám nezmestili do nadpisu. Hovorím zvyšné, pretože to recommendation je také, že neopakovať tie slova. Keď už ich máte v no. na nadpise aj po nadpise, nedáva zmysel, aby ste ich ešte umiestňovali do, nejakého, do nejaké ďalšie miesto. Okay. Aby máte. tým pádom naozaj je to limitované miesto, treba ste narabať opatrne. Dobre, takže kľúčové slova musia byť spomenuté, to je ako tak, v SEO, potom tak, čo ďalšie. Presne tak. Kľúčové slova sa najdôležitejšie, ďalšie faktory, podľa čoho potom ak neskôr nás, nás, ten Google alebo Apple zradiujú aplikácie, ktoré sú relevantné. A hlavne to je samozrejme počet downloadov, v tomto prípade, keby tie hlavné veľké apky majú samozrejme výhodu, ktoré majú nejakú históriu, majú nazbieranú tra trafik. A to je že za celú ich životnosť, že ako si tie tam tú apku dali, tak odtedy sa všetky stiahnutia. Ja si počítajú? myslím, že to je kombinácia. Samozrejme, že ešte raz tie faktory, všetky tieto renkové nikto nepozná, alebo no, tak ja Google samozrejme. lepo to nezverejňuje, samozrejme sú rôzne fóra, kde si o tom čítame a vymeniame si všetky informácie a takisto testujeme. Potom príde nejaký únik a... informácií, že vlastne robia inak ako ho tvrdia. Sa... my sme aj v kontakte s Apple, mám, s Google, takže snažíme sa niekedy pýtať, hey. samozrejme otvorene nám to nikdy nepriznajú, ale niekedy si odpovedi viete vyčítať, že či sa pýtate mm. správne alebo nie. Určite je dôležité ak ten aktuálny, nazvem to ten, ten trend, že koľko sa vám darí tých inštalov nosiť za posledné týždne dní. A určite je dôležitá aj tá kumulatívna suma. Okay. Čiže, takže to je jeden faktor nejaký. A druhý, mňa najdôležitejšie dva faktory sú tzv. conversion rate. To znamená, že keď renkujete na kľúčové slovo, a zákazník si na vás klikne, tak potom, že či na základe toho, čo mu tam prezentujete, si vás nainštaluje alebo nie. Mm -hmm. A druhý najdôležitejší faktor podľa mňa je tzv. keep rate. Takže ak už si tú aplikáciu niekto nainštaluje, tak je dôležité, či si ju v zásade hneď do pár minút, hodín odinštaluje alebo ju potom dlhodobo používa. Okay. Takže v zásade na konci je to o tom, že nájsť. Ten ranking zohľadňuje Aplikácie, ktoré sú relevantné, ktoré sú väčšie, majú nejakú históriu za sebou, ľudia si ich na ne klikajú, inštalujú potom kliku a nechávajú si ju. Dobre, a teraz čo keď e, si na tú tvoju apku veľa ľudí klikne, ale ju neinštaluje, že to ti viac škodí, ako pomáha? E, je to nejaký signál pre ten algoritmus, uh -huh. keď budúcim užívateľom, ktorí hľadajú to isté kľúčové slovo, ukazuje zoznam, tak pre ten algoritmus je to signál, že toto nebolo relevantný výsledok vyhľadávania, uh -huh. takže v neskôrších výsledkoch dáva tento výsledok nižšie. OK, tak to je. všetko ako SEO. <laughs> takže je to podobné v tomto. E, čo sú možno nejaké ďalšie faktory, okrem týchto teda hlavných by som to nazval, tak uh, hovoril som o tom keyprate, to je niečo, čo je dôležité, takisto engagement, znamená, že ako často zákazník nechá aplikáciu má nainštalovanú, nechá si ju v telefóne, ale ako často ju spúšťa, používa, koľko mm -hmm. minút tam trvá, ako často ju okay. spúšťa. Uh, dôležité sú tzv. ratingy a reviewsy. V webstore uh, užívateľia môžu hodnotiť priamo v webstore, či tábka sa im páči alebo nie, na stupnici od 1 do 5 a samozrejme čím vyššie, tým lepšie. Sú nejaké štatistiky, ktoré hovoria, že ak má aplikácia rating menej ako 4, tak už to užívateľia naozaj považujú akýby za nejaký znak menšej kvality mm -hmm. a sa to prejavuje naozaj na tej konverzii. Okay. Uh, reviews sú niečo ako hodnotenie, kde zákazník môže uh, napísať nejaký slovný, nejaké hodnotenie pochvalu alebo mm -hmm. niečo, čo by chcel zlepšiť na tej aplikácii. V obidvoch tých uh, veciach aj rating, aj reviews sú dôležité, aj veľmi dôležité aj tá kvantita, že koľko sa vám, koľko užívateľov vám dáva rating a koľko užívateľov vám píše. Dokonca aj keď ja som čítal a asi sa to aj potvrdzuje aj nám, že aj keď tí užívateľia vás hodnotia negatívne, dávajú vám akože jednu hviezdičku a píšu vám hmm. negatívne, že tá aplikácia má nejaké závažné chyby. Ale tam aktivita, aj hej? Toto hodnotí Google Apple ako pozitívne, <laughs> lebo daj to taký signál, že tým užívateľom záleží na tej aplikácii, že si ju neodinštalovali, napriek tomu si ju nechali a chcú, aby ten developer proste investoval energiu, aby ju vylepšil. To je super. A teraz, že... či to robí cieľenie, hey, že získavať jednu hviezdičkové cielenie recenzie? <laughs> cieľenie nie, čo sa odporúča. my sa takisto snažíme to, že na kva... samozrejme na kvalite pracovať, abky, hmm. a aj na tej kvantite získavania tých hodnotení. Takže preto asi poznáte, že v každej aplikácii nám vyskakuje na vás nejaké okno, kde vás vyzývajú, aby ste dali Áno, 5 Je to otravné, ale je to presne z tohto dôvodu. Hey, Takže chápem. to je nejaký ďalší faktor, aby sme išli ďalej. A dôležité je na zem, taká technická kvalita. Takže tie rating reviews si bolo o tom, ako to užívateľe vnímajú tú kvalitu, ale dôležitá aj tá technická kvalita. Hlavne Google na to v posledné roky naozaj nám to stále prizvukuje a vyzerá, že je to stále väčší a väčší faktor v tom rankingu. Ak nejaká aplikácia má zlé tzv. kreše, to znamená, že často mm. tá aplikácia spadne. Alebo je tam taká kategória, že ANR, a ktorá sa volá, že aplikácia zamrzne. Mm -hmm. Prípadne vybíja batériu alebo ďalšie podobné veci, ktoré sú evidujú. Oni to sledujú. Mm -hmm. Pre každú tú kategóriu technickú existuje nejaký taký limit, alebo threshold, to nazvem. Mm -hmm. A keď máte čam väčší počet krešov, ako je nejaká stanovená hranica, tak je to negatívny faktor pre, pre ranking. Takže mm -hmm. vlastne vám to aj môže pomôcť, že keď máte super dobré čísla, môže vám tento, táto technická časť, sa volá Android Vitals, Google, mm -hmm. môže vám to uškodiť. Okay. A, možno a to vidíš ešte... aj konkurencii, hej, ten Android Vital, to si ešte pozrieť. Google Play ukazuje čísla, nie pre, ako ukazuje tam čísla aj konkurencie. Samozrejme, nevidí, nevidí developer konkrétnych konkurentov, ale napríklad sa viete porovnať voči iným podobným aplikáciám s podobným business modelom vo vašej kategórii. Takže napríklad kategória mm. pre SIG Navigation. Yeah. A, takže vlastne my vidíme, aké hodnoty majú podobné aplikácie v, v tom App Store. To, to bola tá technická kvalita. A potom sú tam také, by som nazval, že skôr minoritné faktory, typu, či tú aplikáciu ešte udržiavate, či robíte občas nejaké updaty. Že ak by ste už dlho tú aplikáciu neupdateovali, tak to je tak negatívny signál pre ranking. Čo pomáha určite hlavne konverzii, je to, keď ten súbor, ktorý musí užívateľ stiahnuť z Google pln, alebo z App Store, je menší. Že keď ten mm -hmm. súbor, typy, kedy si boli 200-300 megové, tie APK súbory napríklad, čím je menší, tým je väčšia šanca, že to užívateľ stiahne a tým pádom sa zvýši conversion rate, takže mm. aj s týmto sa oplatí pracovať. Mm -hmm. Plus možno aj také faktory ako spätné odkazy, ale ja si myslím, že tá sila tohto napríklad nie je ani zďaleka taká silná ako v SR. Mm -hmm. Keď si hovorila o tých hodnoteniach, tak, tak to mi hneď proste prišla ux že ja ako užívateľ, keď otvorím a hľadám si nejakú apku na učenie angličtiny, tak samozrejme je pre mňa dôležité, aby tam bolo dostatok hodnotení, dobrých hodnotení, tak je to, je to jednoducho nielen podľa mňa ten signál nejaký toho on site čo, čo sa deje akože v tom ASO optimalizácii, ale taká tá UX-ová stránka je logická. Jasne, jasne, super. A dobre, a teraz teda, čo sa týka tých kľúčových slov, hm? a, ľudia v tom App Store to hľadajú v rôznych krajinách, v rôznych jazykoch a teraz akým spôsobom to optimalizujete aj na iné jazyky? Čiže to všetko v angličtine alebo snažíte sa ísť aj do iných jazykov? Dobrá otázka. My tým, že poskytujeme tú službu naozaj na celom svete, že je to 200 krajín všade, kde existuje Google Play, App Store, tak snažíme sa samozrejme všetky tie našu, ASO, celú tú našu ASO snahu lokalizovať. Napokon podporujeme asi 42 jazykov, že prišli sme naozaj na to, že keď do nejakej novej krajiny sme vchádzali, že mali sme pokrytie aj pre túto krajinu, tak prvé, čo sme museli urobiť, bolo, aby sme podporovali ten jazyk. Videli sme, že naozaj to pomohlo potom, že by užívateľi a konverzížn to zvyšilo. Ja si myslím, že to je veľmi dôležité samozrejme, možno menej dôležité ako v minulosti je to, že či tie slova pre ten Google vyhľadávač, on už je o mnoho múdrejší ako bol kedysi, to znamená, že keď to zákazník napíše slovo mapy alebo maps alebo karten po nemecky, tak Google už vie, že, že to okay. je na konci to isté slovo, takže toto už možno nie je také dôležité. V minulosti sme naozaj riešili, či zákazník napíše slovo map alebo maps, to boli také mm -hmm. dve rôzne kľúčové slova, a sme sa snažili nájsť, ktoré z nich uh, performuje lepšie. Takže teraz toto už akože Google poriešil ale užívateľe napokon, tí, čo si to chcú prečítať o tom niečo alebo pozrieť si nejaké screenshoty, čo je dôležité, tak tam je dôležité, aby to bolo lokalizované, naozaj to má pozitívne dopady na, na výsledky. Uh -huh. A že, akože tie náklady musia byť celkom veľké, keď potrebuješ celú apku nejakým spôsobom prekladať. Uh -huh. 42 jazykov podporujeme v tom Google Play Web store. to je tá uh -huh. prezentácia vlastne našej aplikácie v Web Vnútri ten náš produkt, keď už si tú aplikáciu uh -huh. stiahnete, máme myslím 21 jazykov. Takže tam okay, úplne. Takže... 42 je naozaj veľa. Tam už, tam už akože zvažujete, že OK, tak na tento trh už sa neoplatí to celé prekladať. Tak, prekladať. tak, čo ešte možno dobre povedať je to, že pri tej ASO analýze kľúčových slov, to je asi tiež podobné ako, ako sa rieši v SEO, tam naozaj ideme po tých krajinách. To znamená, že existujú túly, myslím si, že, že asotúly, ktoré sa špecializujú presne pre takýchto, ako sú SEO túly, tak sú asotúly. My používame napríklad také, že UpTrix sa to volá, môžem mm -hmm. hovoriť reklamu, sme s nimi spokojní, my sme také najkomplexnejší nástroje možno. A zľavu. naozaj, Keby cieľom tej našej as optimalizácie z krajiny po krajine, hlavne samozrejme tie najväčšie trhy, a riešiť, aké kľúčové slova, aké search termy ľudia vyhľadávajú. Pre každý search term si nájsť tú conversion rate a tu keep rate a potom stále je to vlastne o nekonečnom AB testovaní, že aká je tá správna kombinácia kľúčových slov, aká je dôležitosť tých kľúčových slov, ktoré prinášajú najlepší trafik. Uh -huh. a ešte jeden faktor, ktorý si nespomenul, alebo možno, že nemá vplyv, sú nejaké vizuálne náhľady. Uh -huh. Majú vplyv? Jasné, to sme hovorili teraz, uh, tie faktory, ktoré som menoval, skôr sú také, že ktoré ovplyvňujú ranking. Uh -huh. Tá druhá časť, ako sme si spolu už hovorili, je okay. tá conversion rate. to znamená, že prvá úloha je, aby si sa dostali do toho vyhľadávača, tiež treba možno zdôrazniť tie špecifikáty tých app storeov, uh, rozdiel takisto proti webu, uh, že ako vyzerá to UIčko alebo UXko uh, toho Google Play app store. Väčšinou, keď vyhľadávaš nejaké slovo, tak na prvých dvoch, troch pozíciách v Google napríklad obsadí nejaká reklama, 2 až 4. Mm -hmm. potom stále ešte Google zobrazí možno ďalších štyri, 5 uranických výsledkov. Okay. Pre tie výsledky ukazujú iba ikonku a názov, rating a názov kategórie. Strašne málo informácií, aby ste zaujali niečím. A ešte možno, ešte, ešte, ešte horšie to je možno v App Store, kde keď hľadáš nejaké kľúčové slovo, tak na tam sa mestí naozaj 1,5 výsledku. Pritom na prvom mieste a v krajinách okrem Slovenska sa všade funguje niečo ako App Store Search. Mm -hmm. Na prvom mieste je reklama. A v zásade možno potom zvyšok toho skrínu, čo je naozaj možno dolná štvrtina, je prvý výsledok organického vyhľadávania. Takže chceme povedať to, že v tom Apple napríklad, keď nie ste na prvom mieste v organickom, tak akože dramaticky tie čísla vidíte, že vám potom klasajú. Mm -hmm. Takže dostať sa najprv do, tých, do, do toho top 4 v Google alebo do toho číslo 1 v Apple je ten váš sen. A potom samozrejme, keď na vás zákazník klikne kvôli niečomu, tak potom prichádzame na tú časť tej optimalizácie Conversion Rate. Tam samozrejme tiež sa treba pozrieť cez ten interface toho telefónu. Uh, vy tam môžete mať veľa screenshotov a veľa textu, ne. ale zákazníci všetky tie screenshoty nepozerajú. Vidia reálne prvé dva, tri a takisto tie texty, ktoré tam sú, často dlhé, možno často kvôli práve tomu ASO a s kľúčovými slovami, tak ľudia ich nečítajú. Sú nejaké štatistiky, že možno 2% ľudí si prečíta alebo si naozaj rozklikne ten text, ktorý ste tam napísali o tom, čo tá aplikácia dokáže. A takisto sú naozaj veľmi malé percentá ľudí, ktorí si pozrú viac ako tie prvé dva screenshoty. Takže vlastne toto je, inak povedané, to málo miesto, ktoré máte, aby ste toho zákazníka presvedčili. Takže dôležité, aby tie prvé dva, tri screenshoty boli naozaj vyladené, aby tam bolo to, čo ten zákazník očakáva, aby to bolo aj dizajnovo pekne spracované, preložené. E, tam už sú potom diskusie o tom, že či tie screenshoty majú byť v portrete alebo na landscape, či tam chcete zobraziť aj video alebo len screenshoty. E, zase je to o nekonečnom AB testovaní, aby ste prišli na to, čo funguje pre tú vašu aplikáciu. Začnite odberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Choďte na bastadigital.com, lomka newsletter. Ale teda je potrebný ten vizuál nejakým spôsobom Určite, že bez toho, akože, že, jasné, že tam musia byť dokonca, ja si myslím, že bez toho neviem, či sa dá aplikácia vôbec v Google Play ktoré mať. A chcem povedať, že naozaj, že to je veľmi dôležité, že samozrejme, že kľúčové slova sú dôležité, aby vás našli a keď vás nájdú, tak tie prvé dva screenshoty mňa rozhodujú o tom, či, či si to znaištali alebo nie. Uh -huh. Uh -huh. rozprávali sme sa, že to, či tú aplikáciu používateľia používajú, má tiež uh -huh. vplyv. A potom ale sú také apky, kde Môžeš si ju bezplatne najskôr vyskúšať, až potom platíš, alebo celý čas môžeš bezplatne a môžeš zaplatiť, aj to zaplatenie má vplyv? Toto sme sa už posunuli ešte k ďalšej fáze, ktorá sa volá, že monetizácia alebo business model. Uh, Ale ja ako si na myslím, že na, CEO, na tú videlnosť. Ty business modely sa menili kedysi, my sme, hovorím, boli od začiatku v tých App neexistovalo niečo ako freemium, všetky aplikácie boli platené. Uh -huh. A aj naši konkurenti boli platení, aj sačik bol platený aplikácia, museli ste zaplatiť dopredu 50 až 80 eur, aby ste si ju mohli stiahnuť a vlastne pozrieť prvý raz. A uh -huh. keď potom App Store ako prvý a neskôr Google Play prišli s modelom freemium, že si zadarmo stiahnete a neskôr si môžete dokúpiť, tak to bola aj možno jedna z výhod Sajiku alebo do dobrých rozhodnutí, ktoré prišlo, že ako jediný konkurent vtedy alebo ako prvý sme prešli na freemium model. Uh -huh. To znamená, že ostatné naše konkurenčné apky, ktoré vtedy boli, mali stále ten platený model a my sme boli možno jediná prvá navigácia, kde si si mohol otestovať až potom sa rozhodnúť kúpiť. Takže presne ako hovoríš, samozrejme malo to dobrý dopad na to, že tam dramaticky stúpli počet inštalácií. Tak conversion rate na konci, ako asi v každom biznise, je na konci v jednotkách, v jednotkových číslach percentuálne. Uh -huh. uh -huh. Ale nakoniec spolu sme videli, že to malo pozitívny dopad na, na výnosy. Takže z tohto pohľadu áno. A skôr opačne, že tie biznis modely sa v tak zmenili, že už teraz ako keby všetky apky, ktoré chcú niečo monetizovať, majú tzv. freemium model, Uh -huh. Ak sú nejaké posledné ešte, ktoré používajú platený model, tak sú typické nejaké hry, ktoré majú nejaký silný brand. Uh -huh. Akože som skôr myslela, či na to SEO alebo teda ASO, to má nejaký pliv, že, že, či to sledujú tie story. Áno, áno, okay. keď si myslela teraz, že nie na počet užívateľov, to je jasné, ty si myslela uh -huh. na výnosy. Uh, zase je to niečo, čo uh, nie je nikým overené. Hey. Moje pozorovanie bolo také, že v minulosti to mal mnoho väčší, ako to má teraz. Uh -huh. Myslím si, že v minulosti naozaj bolo vidno, že Google preferuje v tých výsledkoch vyhľadávania alebo aj v nejakom tom Explore mode, kde ukazuje nejaké odporúčané aplikácie pre užívateľov, aplikácie, ktoré prinašali peniaze. Okay. Pri SEO robíme aj off-site, čiže nejaký link building, uh -huh. sa snažíme pozbierať uh -huh. linky. Potrebujete robiť nejakú takúto aktivitu mimo uh -huh. apky aj vy? Uh ja už som hovoril, že podľa mňa to nie je až také dôležité. Samozrejme, mm -hmm. že robíme, máme nejakých partnerov, ktorí sa nám snažia keby, zháňať to naše, naše obecenstvo, ktoré, nevie, ktoré nechodí samo od seba do Google Play a do App Store, -u. Musíme ho aj my niekde hľadať. E, podľa mňa to nie je také dôležité, takže my tomu až tak veľa napríklad nevenujeme. Či je to ten a, faktor? Že... Určite to je nejaký faktor, hlavne Google. Apple si myslím, že malý, mm -hmm. ale ja si myslím, že nie je taký, taký dôležitý ako SEO. Ok a čo sa týka analytiky, akým spôsobom vyhodnocujete toto ASO? Hm, jasné. Sú tu, ako som hovoril, špecializované na ASO. Hm. Posledné roky sa veľmi, veľmi zlepšili aj tie Google a Apple konzoly. to má, že Google Play konzola a App Store má takisto vlastnú konzolu. A väčšina tých metrik, ktoré zaujímajú ASO špecialistu, sú premo v tých konzolách, že vidíte tam tie conversion ratey, dokonca po kľúčových slovách. Žiaľ, odkedy sú všetky tie privacy, regulácie, tak už napríklad Google Play neukazuje um, po kľúčových slovách, aká je keep rate, alebo retencia po kľúčových slovách. V mm -hmm. minulosti sme videli aj, aký bol aký počet nákupov podľa kľúčových slov. Vedeli sme, ktoré slova nie sú tie, tak čo potom tresí, hey, ale aj tie, čo že... nosia peniaze. Mm -hmm. Toto sa stratilo, odkedy sú tie privacy obmedzenia. Ale keď nie Google a Apple, tak sú zase ešte raz ASO tooly, ktoré sa na toto špecializujú a vedia vám priniesť takéto insights nie iba v vašich aplikáciách, ale aj v konkurenčných. Takže... A aké metriky teda si uh -huh. vyťahujete? Metriky. Nakoniec tá metrika vždy je počet inštalov alebo počet užívateľov, ktorí si tú aplikáciu nechajú. Existuje taký pojem, že aktívny inštal, alebo aktívny mm -hmm. inštal, tak je to vlastne počet užívateľov, ktorí majú tú aplikáciu nainštalovanú. Takže to je ten ultimátny cieľ, nie iba získať inštal, ktorý to potom nepoužíva, ale inštal alebo down ktorý potom si zákazník nechá a samozrejme ideálne pre nás, že aj máme z neho nejak, nejakú monetizáciu, že vie nám priniesť nejaké výnosy. OK, ale ten cieľ na konci dňa, lenže že nejako sme sa k nemu museli dostať a to chceš zistiť. Tak to je tá ultimátna metrika mm -hmm. a samozrejme predtým máme rôzne metriky. Ja zase myslím, že podobnosť tam bude s tým webom, že zbierame impresie, navštívy tých produktových stránok Google, mm -hmm. a Webstore a inštalujeme, ideme na úrovni kľúčových slov. A tým, že to riešime pre desiatky krajín, tak akože na konci to je taký veľký, veľký pavúk, veľa metrik na jednom mieste. Mm -hmm. OK. A, a, čo sa týka algoritmov, my teda, v, a nechcem veľa, že my, však my riešime tiež apky, len teda v výrazne menšej mm -hmm. miere, a hlavne nemáme takú globálnu apku k dispozícii ako vy. A riešime teda algoritmy, že sa menia pri SEO. Mm -hmm. Raz je dôležitá taká metrika, druhý deň je zase dôležitá iná mm -hmm. metrika. Ako často sa to mení pri ASO? Mm -hmm. Mení sa to. Um, ja by som to povedal tak, že sú také nejaké, nazme, že, že, plánované veľké zmeny, čo že typicky, čo sme odpozorovali za posledné roky, ako máva Google, typicky niekedy v máji I.O. konferenciu, kde ohlasuje všetky tie novinky raz ročne, aj hardwareové, aj softwareové, tak typicky v tom čase sa väčšinou relisuje aj nejaká, dajme tomu, že veľká zmena algoritmov už vidíme, že už niekedy v máji v niektorých krajinách na niektoré kľúčové slova, kde sledujeme dlhodobo ranking, tam mm -hmm. nám začne to nejako skákať. Sú nejaké fóra podobných ľudí, ktorí sa venujú ASO ako my a kde si ľudia ja už vymeniajú informácie, že aj oni zažili podobné. Takže sú takéto skôr neoficiálne zdroje, kde sa o tom bavíme. <laughs> A teda hovorím, že v maji, v júni často býva taká väčšia zmena a stáva sa aj počas roka, že, že Google a niečo, niečo mení. Wepli, wepli je menej veplí, veplí to aj menej A to je super, že to máte tak sezónne odsledované, že proste kedy to máte začať viacej uh, intenzívnejšie pozorovať? A si to presne všimneme, že buď nám nejaké metriky narastú, nejaké inštalály nám zrazu z ničoho nič prídeme do práce a máme viac inštalov alebo menej, niekedy sa to stáva, takže hľadíme, hľadíme potom do hodky a zistíme, že nejaké kľúčové slova, ktoré sme mali vždy na prvom mieste, napríklad v niektorej krajine zrazu nie sú na prvom mieste a zistíme, že to aj v ďalších krajinách, tak to už sú nejaké také signáli, že to môže byť niečo väčšie. Uh -huh. A sme sa teda už aj o tej bezplatnosti. A teda si spomínal, že vy ste boli jedný z prvých na trhu, alebo tá uh -huh. prvý, na trhu, čo ste sa skúsili bezplatne. <clears throat> A teda považujete to za dôležité aj pre nejakých, možno nejaké odporúčanie pre ľudí, ktorí rozmýšľajú, že si založia nejakú apku, že uh -huh. treba poskytovať tú bezplatnú verziu? Ja si myslím, že áno, že ak, ak naozaj teda cieľom tej aplikácie je, že má nejaký vlastný business model, aby na konci akože monetizovala užívateľov priamo v aplikácii, čo je príklad teda Sajčiku, tak ja si myslím, že to, že má tá aplikácia nejaký demo mod alebo free mod, alebo sa to volá freemium teda v tomto našom svete, tak je to už vlastne bežné. že ja si myslím, že už momentálne je to najlepšia cesta, ako, ako, rozšíriť tú vašu bázu, ako získať veľa užívateľov, získavate samozrejme aj informácie späť o tom, ako tí užívateľe to aplikáciu používajú, si feedbacky a čím máte viac užívateľov, tým viac máte aj informácie, aby ste vedeli optimalizovať, či už ten produkt po tej technickej stránke, po tej produktovej stránke a nakoniec aj ISO aj, aj metriky, takže za mňa určite áno. sa teraz rozprávame teda o optimalizácii tak všeobecne, ale v podstate sa bavíme o dvoch veľkých stóroch, uh -huh. Apple a Google. A keď to porovnáš, že kde viete lepšie ovplyvňovať tú svoju pozíciu? O mnoho viacej možností dáva Google mm -hmm. aj viac informácií, aj sa tam dá možno lepšie abetestovať. testovať. Obydva tie, tie story majú nejaké nástroje na to, ako robiť optimalizáciu, ako robiť AB testovanie. Ten Google toho viac investoval, to znamená, že keď niečo testujeme, nejaké nové hypotézy, tak je to pre nás praktickejšie robiť na Google. Často to tam aj robíme a možno tie výsledky potom skúšame alebo prenášame do, do Apple. OK. Takže, takže Google je väčší kamarát. Asi, asi Google. Samozrejme, že na konci to je to o nejakých vzťahoch uh, s, tými, uh, s tými hráčmi, že tý, my, že sme dlho sa tomu venujeme, máme už nejaké vzťahy s Google a Apple, čo som možno nespomínal, je, čo sa môže zísť veľmi ne, pri tom, že vám dajú nejaké insighty alebo niekedy vás nás zaradiujú do nejakých, to nejakých early adopter programov, že keď chcú vybrať nejakých developerov, na ktorých chcú testovať nejaké budúcu funkcionalitu App mm -hmm. Store, tak sa nám stalo často, že sme boli jedni z tých prvých, čo sme testovali a práve sme dávali feedback aj Google a Apple. Takže je to super aj kvôli tomu, že máme často nejaké informácie, ktoré ostatní developeri ešte nemajú. A čo je ešte lepšie, to, čo som nespomínal a tiež to súvisí veľmi s týmto ASO, je tzv. featuring v aplikáciách. Ako som mm -hmm. hovoril, že možno tri štvrtiny aplikácií sme inštalované cez vyhľadávanie, cez search, ale je stále nejaká tá štvrtina, na ktorú sa tiež dá nejako, robiť nejaká optimalizácia, vo mnoho menšej miere. A to je to, že tie apps, ukazujú na rôznych miestach užívateľom uh, odporúčané aplikácie, ktoré by si mohli inštalovať, mm -hmm. a plus robia tzv. featuring. Tam je to v historicky hlavne o tých vzťahoch, a, že keď máte vzťahy, keď máte hlavne aplikácie, má, ktorý má, má super produkt, samozrejme aj výnosy sú v tomto prípade podľa mňa dôležité, keď máte nejakú aplikáciu, ktorá používa Google alebo Apple technológie, myslím si, že CarPlay, Android Auto, možno integráciu do nejakého cloudu a tak ďalej, tak je to, to zvyšuje pravdepodobnosť, že sa dohodnete s týmito veľkými hráčmi a tam vám dali nejaký priestor navyše. Okay. Na konci je to vlastne pre nás akože zadarmo nejaká, naozaj nejaká veľká vizibilita, že kudne môžete byť v webstore of the day a vtedy sa môže stať, že sa vám z na násobia inštali za jeden deň mm -hmm. a zrazu vás nájde veľký počet užívateľov, ktorí predtým vás nevedeli. Ale to sa už nebavíme asi o organickej záležitosti, že tam musí byť trošku iný, iný typ vstupu vášho, že sa musíte dohodnúť s tým veľkým hráčom. Áno. Tak, na konci, nie, nie je to platená aktivita, takže za mňa by stále to patrí do tohto smeru. Takže udržiavanie vzťahov s tými hráčmi je dôležité. Google sa teraz snaží by, urobiť z toho možno nejaké také systémové riešenie, že vlastne dáva všetkým developerom, ne iba tým, čo majú s nimi vzťahy, nejakú možnosť, že môžete požiadať App Store o to, o to že chcete byť featurovaní. Napíšete nejaké dôvody, že možno máte nejaký nový release, alebo máte nejakú sezónnu kampaň, ktorá je dôležitá. Uh, tak tieto dôvody uh, môžu zavážiť, samozrejme, ak tá je nejaká relevantná a samozrejme, ak tá apka splňa tie očakávania Google z pohľadu kvality, to sú mm. tie vitalsy, ak som hovoril, uh, z pohľadu toho, že používa možno nejaké Google technológie. Uh -huh. Ja by som aj chcela trošku načrtnúť, že vy ste veľmi špecifický, a že toto sa už asi na Slovensku ani nezopakuje, lebo tá pravdepodobnosť je veľmi malá, že uh, sú to vlastne nejakí vaši obchodní partneri, lebo sú story, kde potrebujete sa zobrazovať. Zároveň sú to vaša konkurencia, lebo oni majú svoje vlastné mapy. Zároveň priznajme si, oni sú takí monopolní, síce mm. už sa ide niečo preto diať, aby neboli, ale priznajme si, budú stále monopolní. A, a teraz jednoducho, akým spôsobom teda fungujete spolu? Že to ma trošku zaujíma. Je to dobrá otázka. Asi by to chcelo ďalší takýto webinár. Ale áno, je to dôležitá vec pre nás, ktorú samozrejme sme vždy riešili. No nie je to príjemná situácia. Samozrejme, že v minulosti to možno malo aj benefity. Že v čase, keď Sajčik bola nejaká prvá navigácia to bola naozaj taká nejaká fáza, kedy užívateľia prechádzali z tzv. feature fónov ako Nokia na smartfóny, tak vtedy by bol veľký dopyt po navigáciách, a ľudia nevedeli, že existujú navigácie do smartfónov, mm. a my sme neboli až takí veľkí hráči, aby sme dokázali edukovať ten trh. Mm -hmm. Takže keď potom Google prišiel so svojou zadarmo predinštalovanou navigáciou, no, Predinštalovanou, pred, to hlavne. To, to slovo predinštalované <laughs> ja na tom, ktorá v úvode možno nebola až taká kvalitná, ale postupne sa dramaticky zlepšovala, tak samozrejme to bola veľká hrozba pre aplikácie ako SideJig. V tej prvej fáze to opačne skôr pomohlo, že veľkomu hráčovi ako Google, sa podarilo naučiť ľudí, že môže byť navigácia aj v smartfóne, musia si kupovať špeciálne tie krabičky, sa to volá, že PND, alebo mm -hmm. rôzne iné navigácie v aute, ktoré boli typicky veľmi drahé. Takže to bola možno éra, ktorá sa aj pomohla ale dlhodobo samozrejme, že, že my to cítime, že obidva tie apps, majú predinštalované veľmi kvalitné navigácie, ktoré sú zadarmo, ich biznis model je úplne iný, nemajú žiadnu motiváciu, aby monetizovali priamo v tej aplikácii, skôr získavajú peniaze úplne z iných mm. zdrojov výnosov, čo sú typicky výnosy z vyhľadávania. Takže podnikať v tomto prostredí nie je ľahké. No ale nezakopali vás, takže zjavne proste robíte niečo dobré. A si myslím, že áno, že stále, že to je podľa mňa tá výhoda Sajdžiku, že, že takýchto zmien, ako sme teraz jednu povedali, bolo viacej počas tej histórie, čo som ja zažil, ja už som tiež dlho v Sajdžiku mm. a vždy sa ten Sajdžik dokázal nejako prispôsobiť, takže to si myslím, že je taká silná stránka. Hey, a ešte čo si spomínal, tak uh, boli tie updaty, že um, je potrebné updatovať apku, aby bola považovaná mm. za kvalitnú ale ja som čítala, že vy ste mali v nejakom čase dve apky v App Store to bolo. Mm -hmm. A jedna bola tá pre kamionistov, druhá pre bežných šoferov. A uh, oni vás vlastne označili, že spemujete priestor, že, že, tam máte mm -hmm. teda dve apky kvázi rovnaké a vy ste sa s nimi naťahovali, že tri roka ste nemohli updateovať. Tak, tak, to ešte doteraz stále vlastne platí. Stále máme dve aplikácie, našťastie. Mm -hmm. Alebo z pohľadu ASO. Je pre nás samozrejme dôležité, ak by na každé ideálne pre každého ASO človeka by bolo mať na každé kľúčové slovo, ktoré je dôležité, mať samostatnú apku. Uh -huh. Tak to aj kedy si developeri začali robiť a tým pádom sa naozaj stalo to, že tie aplikácie, ktoré čo robili úplne to isté, by mali iný názov typicky alebo inú ikonku, uh -huh. bolo strašne veľa. Takže ja chápem tomu, že Google a Apple sa snažili prísť nejakou tú svoju reguláciu nastavenie nastavení tých pravidel v App Store aby toto ľudia nerobili, tzv. spamovanie alebo vlastne vytváranie takýchto konú aplikácií riešili to aj s nami, my sme sa snažili vysvetliť veľa dôvodov, prečo v našom prípade to ne nerobíme preto, lebo chceme um, nejako sa snažiť získať viacej miesta v App Store a v Google Play, že sme, že to je naozaj pre iného užívateľa, pre iný use case, dokonca iné mapová technológia, aj iný štýl routingu, takže vlastne to sú naozaj dva odlišné produkty. A, teda a teraz to tu verejne povedal, nedalo, že je to prvokoli ASO, nie? <laughs> sa nedá moc dobre komunikovať, oni nie sú úplne taký, uh, taký priateľský, Aha. možno ako, ako by sme chceli. A, takže napokon sme naozaj, presne tak to takto bolo, už nepamätám si, ale možno aj rok sme nevedeli tú aplikáciu trakovú našu ka pre kamiony a, aktualizovať, čo malo teda veľmi zlý dopad na to, Poškodilo, že sme aj chyby he? nevedeli opraviť, že uh -huh. v tej aplikácii boli chyby, ktoré uživatelia reportovali, my sme neboli schopní opraviť, takže vtedy tá apka naozaj trpela. Takže ste na si šťastie... naozaj otestovali, že to má zmysel. A, z tohto, áno, sme to overili, našťastie sme potom našli nejaké právne kľúčky, by uh -huh. som to nazval, že až... Sme sa zrazu, zrazu sa chceli s nami dohodnúť. No. Mm -hmm, super. Ale ako si hovorila, je, začala platiť nejaká regulácia tento rok, takzvaný ten DMA zákon, ktorý čakalo asi veľa hráčov, ktorý reguluje vôbec postavenie týchto takzvaných monopolných firiem typu Apple, Google, Facebook mm -hmm. a postupne sa tie opatrenia dostávajú do praxe. Možno, aby som nešiel do hĺbky, tak si myslím, že tie očakávania verejnosti a jakby hráčov ako nás boli o mnoho väčšie, že, že, že to naozaj priniesie o mnoho väčšiu transparentnosť a, a nejakú spravodlivosť, sa, hmm. sa to poľa mňa úplne nestalo. Hmm. Tak uvidíme, čo bude ďalšie roky, stále sa to mení, tak. takže je tam nejaká tak. šanca. Ešte tu mám jednu takú otázočku na vás interne, či, alebo teda, ktoré oddelenia ešte musia riešiť ASO hmm. v rámci marketingu, že teda bavíme sa, že obrázok, a ja som si hmm. nejaký grafik, čo ďalšie ešte potrebujete hmm. mimo? Nech sa ako fungujeme, akože dobre si povedala, že vlastne všetko to spolu súvisí. A ako som vysvetloval tie faktory, že naozaj je dôležité, aby aj produktový tím, ktorý vyvíja tú aplikáciu, sledoval nejaké metriky, alebo keď niektoré metriky začnú klesať, tie, tie hlavne tie engagement, keep rate, alebo aj tie technické, tak to môže mať negatívny dopad. Produkt samozrejme môže ovplyvňovať, aká je frekven- početnosť tých ratingov a reviewsov s obrazovaním mm. nejakých okien. Dôležitý samozrejme marketing, ktorý tvorí tú kreatívu. Na konci je dobré, aby všetci tí ľudia, ktorí pracujú na tom produkte, uh, poznali, ako funguje ten App Store, čo je dôležité, na čo sa zamerať. Takže napokon aj vlastne postupne, ak sme sa aj organizovali v rámci firmy, tak sme prišli na to, že tí ľudia musia sedieť všetci spolu v nejakom, aj vedľa seba, aj možno byť naozaj v nejakom jednom týme, aby tie informácie prúdili, alebo presne, ak si povedala, ak nedá sa to robiť úplne iba oddelenie, ten ASO špecialista našom týme musí naozaj spolupracovať s celým tým týmom, čisto technickí, ľudia, alebo aj analytickí ľudia. OK. A posledná otázka, tá najčastejšia, ktorú tu dávame. Čo si dnes dáš na obed? Aha, tak to ešte neviem. Možno keď, keď chodím do ofisu, tak my sedíme pri Twin City, takže tam väčšinou skončíme s kolegami vo kde je strašne veľa možností, ale ako to býva, čím viac možností, tým ťažšie si vybrať. Takže ja väčšinou skončím v takom azijskom bistre, kde si dám nejaký pataj alebo niečo. Hmm. Ako to bude dneska, ešte neviem. Stretávam sa s jedným kamošom, ktorý tiež máme spolu s Ajžikou minulosť, takže uvidíme, kam nás to zavedie. Super, tak dobrú chuť k obedu a ďakujem, že ďakujem, si prišiel. Ďakujem za pozvanie, pekný deň.